Koláčik si spravil decko s tou pacientkou, ktorej skoro vymenili decko. To hovoríš iba preto, lebo ti Koláčik nedal. Chlape, pokoj, dobre? Pokoj. Páne, volám vám sanitku. Nie, v žiadnom prípade mi nevolajte sanitku. A niečo požeral, ale nechce priznať čo. Preboha, a čo to je? To sú drogy. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.